Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Srdečne vás všetkých pozdravujem. Ďakujem, že ste si našli čas na to stretnutie. Pre tých, ktorí sa teda neveľmi registrujem, teda podľa mien, ale sa prihlásili viacerí do Filokalia Live, tak iba chcem povedať a pre tých nových účastníkov, že kedykoľvek môžete zdvihnutím ruky, teda stlačením v tých reakciách tú aplikáciu, alebo neviem, čo to je, sa prihlásiť či už so svojou otázkou alebo zdieľaním. Ja vás potom vyzvem, aby ste si zapli mikrofón. Budeme pokračovať ďalej v hypotéze 9., ktorú sme začali minule. A tam má podtitul takýto. Dôkaz toho, kam duše umierajúcich smerujú a ako jestvujú po oddelení tela. Znovu aj v tejto hypotéze sa stretávame s viacerými príbehmi zo života svätých, kde sa nachádzajú určité vízie, ktoré nás môže tak trošku vyrušovať, pretože musím si priznať, že k takýmto víziám a videniam, ktoré mali, aj ktoré nachádzame v živote svätých, nejak pristupujeme s určitou rezervovanosťou. Niekedy to môžeme sa stretnúť, že niektorí to považujú za nejaký len zbožné rozprávanie a nedôverujú pravdivosti týchto vízií. Mnohokrát je to, tá nedôverčivosť je spôsobená tým, že sme skutočne vzdialení od toho intenzívneho duchovného života, ktorý viedli práve títo svätí. A ako sme aj minule rozprávali, alebo sme sa toho dotkli, že keď človek rastie v duchovnom živote a preniká do toho života s Kristom, tak duša nadobúda akúsi ostrosť rozlišovania a chápania. Boh pred takýmito ľuďmi niekedy akoby odhrňa nejaký záves a umožňuje im spoznať alebo vidieť alebo pochopiť tým vnútorným zrakom reality nebeského sveta. A tie vízie sú potom dané ostatným alebo predané ostatným pre ich povzbudenie a zdá ako inšpirácia k tomu, aby pridali na ceste svojho duchovného rastu. Podobne to bude aj v ďalšom príbehu, ktorý je zo života svätého Pachomia Veľkého. Aj v tomto príbehu vízia, ktorú mal svätý Pachomius, zohráva veľkú úlohu. Tak poďme na tento príbeh, ktorý znie takto. Svätý Pachomius Veľký sa dozvedel, že jeden z bratov upadol do choroby a trpel. Pod ťarchou utrpenia poprosilo požehnanie, ktoré by mohol svätý Pachomius Veľký dať ako starec. Keď sa svätý Pachomius Veľký dozvedel o túžbe chorého mnicha ako Boží muž, okamžite ho išiel navštíviť.
Avšak, keď bol len pár krokov od miesta, kde prebýval chorý brat, počul posvetný hlas vo vzduchu, ktorý bol sprevádzaný nádhernou hudbou. Svätý Pachomius Veľký pozdvihol zrak k nebu a uvidel, ako duša brata bola vedená s radosťou k požehnanému životu anielmi, ktorí spievali. Mnísi, ktorí boli so svätým Pachomiom, nevideli ani nepočuli nič z toho, čoho bol tento svätý muž svedkom. Keď ho videli stať po dlhý čas s pohľadom upretým smerom k východu, povedali mu: Zastavil si sa, otče, ponáhľajme sa, aby sme sa tam dostali na čas. Potom svätý Pachomius Veľký povedal: Je zbytočné sa ponáhľať, moje deti, pretože som sledoval dušu brata po celý čas, ako bola vedená do večného života. Bratia poprosili Abu Pachomia, aby im povedal o všetkom, čo videl a počul, a on im to rozpovedal. Niekoľko bratov, ktorí ho sprevádzali, bežali vopred do monastiera a usilovali sa zistiť presný čas bratovi smrti. K svojmu prekvapeniu sa dozvedeli, že zomrel presne v ten moment, kedy Abba Pachomius videl jeho dušu stúpať v sláve do neba. V porovnaní s príbehom, ktorému sme sa venovali minulý týždeň, môžeme nájsť tu na rovnaký obsah. Jediný rozdiel je prítomnosť mníchov, ktorí síce boli svedkami vízie svätého Pachomia Veľkého, ale nič nepočuli ani nevideli. Ale potvrdením je tá časová shoda medzi smrťou mnícha a víziou, ktorú mal svätý Pachomius, teda ako ju vnímali mnísi, bolo to, že zastavil sa a vlastne pozeral k tomuto východu. Tieto rozprávania môžu zbudiť našu ľudskú zvedavosť a tak trošku aj úsilie, že pátrať po všetkých nejakých možných detailov, ktoré neboli vypovedané v tomto príbehu, ale naša zvedavosť po nich túží. Ale to je však nie celkom správny postoj. Svätí otcovia zdôrazňujú, že tieto udalosti prichádzajú z Božej lásky, kvôli našemu povzbudeniu vydať sa na cestu pokania, na cestu čnosti. Ak prevládne v nás akási zvedavosť po nejakých detailoch, ak je aj uspokojená, to nám nepomôže pokročiť v asketickom živote. A pretože mnohokrát to uspokojenie zvedavosti spôsobí, že človek už nemá, som povedal, že je taký uspokojený, že už ho to netlačí a nenabáda k tomu, aby pokročil v asketickom živote a tým napodobnil tých svätých, o ktorých sa v príbehu rozpráva. Takže aj budeme čítať v životoch svätých, alebo aj tu na Evergetinos, keď sa nám ešte budú ponúkať mnohé príbehy s podobným charakterom. Vždy by sme mali mať na pamäti, že tieto veci sú nám dané pre povzbudenie, aby sme aj my sa usilovali dosiahnuť takú duchovnú výšku, aby pred nami boli odkryté tie veci,
ktoré už patria k nebeskému poriadku. Chce niekto niečo povedať? Alebo môžeme pokračovať ďalej. Dobre, tak poďme ďalej. Ďalšia časť je z Gerontikona. Ide o veľmi dlhý príbeh a zrejme nám to zaberie celé naše stretnutie. Ale je dosť silný. Začína takto. Asketický starec rozpovedal tento príbeh. Žil raz mníška v pokročilom veku, ktorá vynikala v čnosti a zbožnosti. Keď som sa jej spýtal, prečo odišla zo sveta, odpovedala. Keď som bola ešte mladé dievča, začala. Pamätám si, že môj otec bol nežný a dobrý muž. Bol chudý a chorý na tele, tak väčšinu času strávil na lôžku. Bol tak naplnený jednoduchosťou, že hovoril iba vtedy, keď bol prinútený. Keď sa mal lepšie, venoval sa obrábaniu pôdy, aby sa zamestnal a priniesol domov nejaké plody, ktoré vypestoval. Bol však taký mlčanlivý, že tí, ktorí ho nepoznali, si mysleli, že je nemým. Tam tu prerušíme rozprávanie toho príbehu na chvíľku, pretože je dobre si uvedomiť, že tá charakteristika, ktorú tá mníška dala o svojom otcovi, nám musí pripomínať životný štýl mníchov, pustovníkov. A tí pustovníci odišli do púšte, aby sa prinútili, aby prinútili svoju vôľu k tomu, aby nastolili stíšenie svojej duše. Ten jej otec však dosiahol tento stav stíšenia prostredníctvom choroby. Choroba, ktorou trpel, aj keď nie je menovaná, že o čo išlo, spôsobila taký štýl jeho života, že výsledkom bola jeho hlboká pokora, jednoduchosť a mlčanlivosť. Boh používa rôzne prostriedky na to, aby nás priviedol k svetosti. A preto by sa mali všetko, čo vstupuje do našho života, aj to negatívne, vnímať takýmto spôsobom. Dobre. Príbeh pokračuje takto. Mniška pokračuje charakteristikou jej matky. Moja matka bola jeho opakom. Do všetkého strkala nos a usilovala sa dozvedieť o všetkom, dokonca aj mimo našej dediny. Hovorila tak veľa, že nikto ju nevidel byť ticho, čo i len na chvíľu. Raz ju videli hádať sa a argumentovať a inokedy hovoriť obscenné a nevhodné slova zo zábavy. Väčšinu svojho života prežila v opilstve a v spoločnosti nerestných mužov. Bola často preč a bola nemorálna ako prostitútka, nedbala na domácnosť, až sme nemohli výjsť, napriek tomu, že nášho majetku nebolo málo. Keďže práve jej otec zveril správu domácnosti. Hoci žila takýmto spôsobom, nikdy neochorela a nikdy nepocítila žiadnu bolesť, počas celého svojho mizerného života si udržala pevné zdravie. Aký veľký rozdiel v tom je? Na rozdiel svojho manžela nebola trápená žiadnou chorobou, hoci žila podľa slov svojej dcery veľmi nemorálnym spôsobom života. A v tomto kontraste
týchto dvoch charakteristík, charakteristiky otca a matky, je tak trošku zachytené učenie svätých otcov, ktorí hovoria, že ťažkosti asketizmu sú nevyhnutným znakom duchovného života. A je to niečo, čo aj my vnímame ako niekedy až nespravodlivosť vo svojom prostredí. Vidíme ľudí, ktorí sú nesmierne zbožní a usilujú sa o duchovný život, o život v Kristovi, a vnímame, koľkými trápeniami a utrpeniami prechádzajú. A potom vidíme a vnímame aj tých, ktorí nedbajú na Boha, nedbajú na jeho prikázania. Dokonca až určitým spôsobom sa mu vysmievajú a rúhajú sa mu. A napriek tomu sa im darí. Sú bohatí, zdraví. Zdá sa, ako keby im celý svet ležal pri nohách. A toto nás nejakým spôsobom vyrušuje. Toto nás proste, toto v nás budzuje otázky, že prečo je tomu tak. Vidíme to, vnímame to ako nespravodlivosť a pýtame sa Boha mnohokrát, prečo také niečo dopustí. Ale tá dynamika duchovného života alebo tá, tie zákonitosti duchovného života potvrdzujú, že tieto naše otázky nie sú správne a že nie celkom chápeme cesty Božej prozreteľnosti. Ja chcem sa nejak sa púšťať do uvažovania vlastnými slovami, preto som vybral slova, ktoré, alebo poučenie, ktoré hovorí svätý Izak Sýrsky, ten najväčší učiteľ duchovného života. A on to vysvetľuje takýmito slovami. Hovorí: takto sú Boží synovia oddelení od zbytku ľudstva. Žijú v súženiach, ale svet sa teší v luxuse a pohodlí. Pretože nie je Božím potešením, aby tí, ktorých miluje, žili v pohodlnosti, kým sú v tele. Skôr si praje, aby počas tohto života prebývali v ťažkostiach, útlaku, únave, chudobe, nahote, izolácii, núci, chorobe, bičovaní, v skúsenosti srdca, v telesných námahách, zrieknutiu sa príbuzných a trúchlivých myšlienkach. Praje si od nich, aby vlastnili tento aspekt života, ktorý ich líši od celého stvorenia. Habilitáciu odlišnú od ostatných ľudí, život v osamotenom a tichom mieste, skrytosť pred zrakom ľudí a zbavenia sa akého náznaku potešení tohto sveta. Skrúšenosť vládne tomuto miestu a veselosť je od neho vzdialená. Tiesne naň často tlačia, ani telesné potreby nie sú uspokojené ako u ostatných ľudí. Ich lôžkom je zem, ich tváre sú poznačené pôstom, ich kolena sa trasú od slabosti. Vnútorné orgány sú postihnuté zvykmi od cudzími ostatným ľuďom. Plačú, ale svet sa smeje, sú vážni, ale svet je burhávý. Postia sa, ale svet žije v rozkošiach. Celé stvorenstvo je tiché v sladkom spánku, ale oni držia bdenie v modlitbe. Pracujú počas dňa a v noci sa prinútia k asketickým zápasom v úzkosti a únave. Svätí žijú trpký život vo svete, s unaveným telom, skrúšenou dušou a ťažkosťami, ktoré na nich doliehajú z každej strany. Títo svätí otcovia nám skutočne ponúkajú realitu tých duchovných zákonitostí. A skutočne obracajú doslova na ruby naše
predstavovanie viery v Boha druhým. My sme sa smiali, keď sme robili billboardy pre našu farnosť ako takú evangelizačnú kampaň počas roku 2015-2016. Keď sme uvažili, čo dať na tieto billboardy, tak jeden z nápadov bolo aj to, že chcete sa cítiť mizerne, príďte a pridajte sa k nám. A ono je to, dalo by sa povedať, že pravdivé vysvetlenie, že proste toho, čo sa odohráva v duchovnom živote. Lebo okamžite, keď my sa vážne rozhodneme pre život s Bohom a pre spásu a modlíme sa to a prosíme Boha o pomoc, tak on hneď odpovie. Lenže my natoľko je to naša myseľ tak, poviem to takto, skazená alebo poškodená hriechom, že mnohokrát my nie sme schopní okamžite spoznať a nasledovať to, čo je pre našu spásu potrebné. A preto je utrpenie, by sa dalo povedať, jediným možným nástrojom, ktorý je účinný pre nás, ktorý nás nejak skolí dole, porazí našu pýchu, našej duše, porazí niečo, čo nám bráni pozrieť sa hlbšie, alebo skúmať hlbšie Božie zmyšľanie, Božie uvažovanie, Božie vedenie. A sami máme tú skúsenosť, že práve v tých momentoch, ktoré boli pre nás zdá najbolestivejšie, sme pochopili niečo z Božieho vedenia, z Božej prozreteľnosti. Že sme pochopili niečo z tých duchovných zákonitostí. Že sme nadobudli nejaké poznanie, o ktorom som presvedčený, že prišlo zhora a že sme sa ho zmocnili práve skrze to, že sme boli pokorení nejakou ťažkou chvíľou, ťažkou skúškou, ťažkým krížom. A to je všetko, ako je, hovorí svätý Izák Sýrsky, on sa k tomu neustále vracia, ale aj ostatní svätí učitelia duchovného života hovoria, toto je cesta, ktorú Boh si pre nás zvolil, preto vidíme Krista ukrižovaného, trpiaceho a ukrižovaného, zomierajúceho na kríži. Preto nám hovorí, že vlastne jeho učeník pôjde týmto smerom alebo cestou kríža. Ale mali by sme mať vždy v takýchto chvíľach utrpenia tú dôveru, že všetko prichádza z Božej prozreteľnosti. A na základe všeobecná rada tých duchovných otcov je, že aj keď krížu alebo tomu utrpeniu, ktoré nás zasiahlo, nerozumieme v danej chvíli. Máme sa Bohu poďakovať a povedať, Bože, ďakujem ti za to, pretože to robíš pre moju spásu. A potom skúmať, čo sa deje v našom vnútri, čo odhaľuje ten kríž v nás, aké vášne odkrýva v našom srdci. Alebo ku akým čnostiam nás chce priviesť. Ak budeme mať toto nastavenie mysle, tak potom budeme skutočne rásť. Ľudia, ktorí nedbajú od Boha, ktorí nedbajú o svoju dušu ani o svoju spásu, i tí môžu zažiť z času na čas ten dotyk Božej milosti, ktorý sa prejaví krížom alebo nejakým utrpením, ktoré ich pozýva na k obrateniu, pokániu. Ale v zvyčajne tých okamihoch je veľmi málo a zriedkavo. Skôr sa zdá, ako by si skutočne, ako keby im Boh dal už odmenu tu na zemi
odmenu, ktorú im nemôže dať vo večnosti. Príbeh pokračuje takto. Stalo sa, že môj otec zomrel zničený mnohoročnou chorobou. A čo sa stalo pri jeho smrti? Spustil sa hrozný vietor v celej oblasti. Nasledovala ho dlhotrvajúca búrka a dážď sa lial s takou silou, že sa nikto neodvážil vystrčiť nos z domu. Toto hrozné počasie trvalo 3 dni a kvôli tomu sme držali otcovo telo vo vnútri nepochované. Naši susedia, keď videli všetky tieto prekážky, preklínali môjho otca. Och, och, aké to zložilo medzi nami. A my sme o tom nevedeli. Zdá sa, že ten mŕtvý muž musel byť nepriateľom Boha. A z toho dôvodu Boh nedovoluje, aby bol pochovaný. My sme však z obavy, že smrad z rozkladajúceho tela by mohol urobiť dom neobyvateľným, podstúpili risk. Odniesli sme telo na cintorín a tam sme ho pochovali napriek tomuto hroznému počasiu. Od toho času moja matka mala ešte väčšiu slobodu k oddávaniu sa zábave a orgiám. Išlo to tak ďaleko, že premenila náš dom na miesto zlej povesti a oddávala sa sexuálnym potešeniam, mrhajúc všetkým, čo sme mali. A tak po krátkom čase sme stratili všetko. Niekoľko rokov po smrti otca zomrela aj matka. Mala taký veľký a nádherný pohreb, až sa zdalo, že i počasie samo k nemu prispievalo svojim dielom. Kontrasty pokračujú, dokonca aj porovnanie konca života oboch manželov môže viesť k nesprávnym uzáverom. A tí susedia ich aj urobili. Urobili nesprávne súdy. Neurobili nesprávny súd nad tým úbohým otcom, a že bol prekliatý Bohom, pretože to je, aké zlo urobil, že počasie nedovoľovalo jeho pohreb. Nie je to nič zvyčajné, lebo v živote svätých vidíme podobné nesprávne súdy, ktoré často boli vynesené nad pokornými asketikmi. Spomínam príklad svätého biskupa Nektária Eginského, a za preto, že pred 2 mesiacmi, na začiatku pôstu, počas pôstu som mal možnosť vidieť ten nový film, ktorý je o ňom spravený, to len sa bol v kinách jeden deň. A bol veľmi, odporúčam všetkým, ak budete mať príležitosť, tak si ho pozrieť. Sa to volá Boží muž. Svätý Nektárius bol eginský biskup a on sa stal obeťou takých intrik, pretože mal byť zvolený za patriarchu a tam boli cirkevné intrigy, ktoré urobili ostatní biskupy, aby nebolo niečo také nového pod slnkom. To sa stáva veľmi často. Ale jeho povesť bol tak ošpinený, že dokonca nebolo mu ani dovolené sa obrániť. Bol zbavený svojej eparchie. Vlastne žil bez toho, že by mal nejakú úlohu. Nikto s ním nechcel jednať, s biskupov. Všetci ním opovrhovali a všetci aj uverili tým pár intrigánom, biskupom. A on vlastne musel žobrať o nejakú prácu a tak sa stal učiteľom v jednej škole, kde musel zápasiť s istým riaditeľom, ktorý bol trošku taký
nie že trošku, on bol komunistom a viedol proti nemu intrigy. Všetko prijímal s takou veľkou pokorou a tichosťou a dôverou Božiu pomoc, že až to bolo v niektorých momentoch pre diváka až nepríjemné sledovať, ako s takou pokorou to všetko prijíma. Len taký jeden príbeh, jedna taká scéna, keď bol teda v tej škole vyučoval, mal na starosti aj tých chlapcov nejak výchovu, teda sa dvaja chlapci pobili a tak ich ten riaditeľ priviedol k tomuto biskupovi Nektáriovi a hovorí, tak to je výsledok vašej výchovy a tak, že to oni sa pobili. A on hovorí po chvíľke, mlčane hovorí, dobre, zaslúžia si trest, ja ich potrestám. A ten riaditeľ sa pýta, ako ich potrestáš? A on hovorí, budem sa celý týždeň prísne postiť. Takže on potrestal chlapcov tým, že sám na seba uvalil veľmi prísny pôst jedného týždňa. Ho to videl ako svoje vlastné slihanie. Potom založil ženský monastier a tie mníšky, ktoré viedol, boli stále pod tým tlakom alebo pod prenasledovaním ostatných biskupov. On bol proste osočovaný celý život. A nakoniec v takej chudobe, biede a nepoznaní, opustenosti zomiera. A keď zomrel a ho prezliekali, tak to jeho prepotené rucho hodili na druhú posteľ, aby ho oblikli do nového. A na tom posteli ležal muž, ktorý bol ochrnutý a veľmi bol taký zahorknutý pred tým, keď sa rozprával s Nektáriom, že čo mu to Boh urobil. A Nektárius mu hovorí, že Boh ťa miluje, neboj sa. Keď vzali to rucho z neho, z jeho tela preč, tak ten muž sa postavil. Bol uzdravený vlastne dotykom toho rucha svätého Nektária. Odtedy nespočetné zázraky sa odohrali a o nejakých, keď bol kanonizovaný, tak celá tá synoda biskupstva vydala verejné ospravedlnenie za celú cirkev, za biskupov, kde sa mu ospravedlňovali za nesprávne konanie. Ale keď som sledoval ten film, bol veľmi proste, aj keď som poznal životopis, ten muž si prežil strašne veľa. Ale na konci toho filmu bolo zrejme a každý mal ten silný pocit, vedel, že ten muž, že to trápenie, ktoré mal, ktorým prešiel, bolo pre neho tým nástrojom, ktorý ho priviedol k tým výšinám svetosti. Dnes patrí jedným z najväčších alebo najznamejších svätých alebo najviac uctievaných svätých Stredomorí a tu v Amerike má strašne veľkú ako úctu, všetci ho veľmi, veľmi, veľmi je známy ako silný príhovorca. A pritom celý jeho život bol jednou veľkou nespravodlivosťou, pre ktorú trpel mnohorakým spôsobom. Ale Boh ho nakoniec oslávil zázrakmi. Musíme vždy si pripomínať, že pokiaľ túžime po spáse, po večnom živote, že Božia prozreteľnosť nás môže viesť cestami, ktoré nie sú práve najľahšie. Ale sú to tie cesty, ktoré nám pomáhajú formovať dušu a vedú k svetosti. Ak odmietame tú námahu tejto cesty, tieto kríže, ktoré sú na nej, tak zaiste môžeme si život tu na zemi urobiť ľahším, pohodlnejším. Ale môžeme stratiť to najcennejšie, a to je spása duše, večný život s Bohom.
Príbeh pokračuje takto. Tá mníška rozpráva. Nakoľko moja matka zomrela a ja som prekročila prach detstva, plamienky mladosti sa vo mne zapálili a pokúšali ma. Jeden večer mi napadla myšlienka. Ktorú cestu by si si chcela vybrať? Uvažovala som o tejto myšlienke a nakoniec som si povedala. Mohla by som si zvoliť otcovú cestu a žiť v jemnosti, láskavosti a čistote. Ale môj otec, aj keď žil čnostne, nikdy si neužil nič potešujúce. Bol tak nešťastný, že ani mu nebolo dopriané byť pochovaným ako ostatní ľudia. Ak otcovo správanie sa páčilo Bohu, prečo ho preto skúšal s toľkými chorobami? A aký bol matkin život? Neprežila azda celý život v zdraví, hoci bola ponorená do života rozkoší. Preto budem aj ja tiež žiť život podobný životu mojej matky. Pretože si vyberám veriť v to, čo môžem vidieť, než v sľuby o budúcich veciach. Toto dievča malo pred sebou dve možné cesty života, ktorými sa vydať. Cestu, ktorú predstavoval jej otec, a cestu, ktorá predstavovala jej matka. A tie kontrasty, čnotný život, ale plný utrpenia, trápenia, ponižovania, alebo pohodlný život, hoci za cenu nemravnosti. Ako nie je sa čo diviť, že bola nakláňala sa k tomu, že vybrať si ten život, ktorý bol pohodlnejší a príťažlivejší, hoci aj za cenu nemorálnosti. A toto rozhodovanie je dennodenne prítomné v našom živote. A evanjelium je vždy v takej priamej opozícii k hodnotám, ktoré vyznáva svet. A preto tí, ktorí nasledujú evanjelium, musia rátať s tým, že budú strácať niečo z toho, alebo aj všetko z toho, z tých potešení, ktoré svet ponúka. Nedá sa žiť ten život v príjemnostiach a pohodlnostiach, ktoré slúžia na uspokojovanie našich vášní, alebo túžob našich vášní, a pritom žiť aj evanjelium. A to je veľmi dôležité rozhodovanie, a musíme k tomu vážne pristúpiť. Teraz sa často hovoria, mnohí hovoria, a celkom oprávne nie, ja tu nekritizujem, a myslím si, že je dobre o tom aj rozprávať. Rozprávať o tých krízach, ktoré nejak vnímame v živote cirkvi v rôznych oblastiach. Ale aj keď sa zdá jednoduché niekedy poukázať prstom a poukázať, tak táto kríza je spôsobená nejakým konkrétnym človekom alebo nejakou politikou alebo nejakým hnutím v cirkvi, ktoré nie je práve najlepšie. V skutočnosti všetky krízy v cirkvi sú spojené s tým, že ľudia si volia tento svet pred večnosťou. A teraz nemyslím na tej úrovni, pretože každý kresťan si tým, že prehlási, že verí v Krista, si a hovorí, že verí aj vo večný život, ale závisí od toho, že nakoľko vážne nasleduje to svoje rozhodnutie viery. Nakoľko vážne, s vážnosťou sa zrieka všetko, čo je zo sveta, aby získal Krista.
pokiaľ toto to napätie nie je v nás, pokiaľ my si sme sa nezmierili s tým, že si vyberáme úzkú cestu, keď sa rozhodujeme pre Krista, pokiaľ neurobíme si a skoro každodenne toto rozhodnutie, tak potom duch Evanjelia neprenikne do nášho života ani nenaruší náš spôsob svetského života. Potom sa skutočne nebudeme veľmi odlišovať od tých, ktorí žijú vo svete a ktorí odmietajú Ježiša Krista, ktorí odmietajú ponuku jeho spásy. Príbeh pokračuje takto. V čase, keď som sa rozhodla nasledovať príklad matky, už začínala noc. A keď som išla spať, zjavil sa pri mne muž veľkých rozmerov a so surovou tvárou. Pozeral sa na mňa s hnevom a spýtal sa ma hrozným hlasom: povedz mi, čo je v tvojom srdci. Bola som tak prestrašená, že som sa ani neodvážila na neho pozrieť. Tento hrozný muž sa ma s rovnakou prísnosťou znovu spýtal: povedz mi, ako si sa rozhodla? Keď videl, že som paralyzovaná strachom a strácala som vedomie, sám mi pripomenul, o čom som pred chvíľkou premýšľala. Začala som prosiť a žiadať ho o odpustenie. Keď sa zdalo, že sa trochu upokojil, vzal ma za ruku a povedal: poď a pozri sa, kde je tvoj otec a tvoja matka. Potom sa môžeš rozhodnúť, ktorú cestu života budeš nasledovať. Vzal ma z miesta, kde som bola, a viedol ma cez rozsiahlú záhradu, v ktorej rástli rôzne nádherné stromy, plné rôznych druhov ovocia. A tak, ako som kráčala s tým mužom, prišiel ku mne môj otec, objal ma a zasypal ma snežnými boskami, hovoriac: moje milované dieťa. Objímal som svojho otca s radosťou a pýtal som sa ho, či môžem s ním ostať. On však sladko povedal: teraz to nie je možné. Ak však budeš nasledovať môj spôsob života, neprejde veľa času a budeš tu tiež. Keď som chcela pokračovať v mojom prosení ostať s otcom, anjel, ktorý ma sprevádzal, potiahol ma za ruku a povedal: teraz sa poď pozrieť na svoju matku, aby si sa mohla rozhodnúť, ktorú cestu si zvoliť. Vzal ma na miesto, ktoré bolo úplne temné, v ktorom človek mohol počuť hluk a stenanie. Ukázal mi pec, ktorého plamene šľahali v každom čase. A vonku pred pecou bol zástup príšerných a strach vzbudzujúcich ľudí, ktorí sa na to pozerali. Ako som sa pozerala na toto hrozné miesto múk, uvidela som svoju matku, ponorenú po krk v plameňoch pece. Nespočetné červy ju celú obhryzovali. Z bolesti a strachu som sa triasla a moje zuby cvakali. Keď moja matka dvihla svoje oči na mňa, začala hrozne nariekať a povedala: hľa, moje dieťa, moje bolesti sú neznesiteľné, moje múky sú neprestajné. Kvôli niekoľkým rokom hriešného potešenia som si na seba priviedla tento trest. Beda mi nešťastnej, beda mi nehodnej. Kvôli prchavým potešeniam pominuteľného života som teraz večne v mukách. Ak, moje dieťa, môžeš, sľutuj sa nad svojou matkou, ktorá ťa krmila a vychovovala. Podaj mi svoju ruku a vyťahni ma odtiaľto. Ja som však nič neurobila. Ani som sa nemohla k matke, ktorá v hanbe pred tými, ktorí boli okolo nej, kričala ešte silnejšie so slzami.
Moje dieťa, pomôž mi a nepohrdaj svojou matkou aj lamentovaním. Nezatváraj oči pred nešťastnou matkou, ktorá je mučená v Gehene, ohňom a neustále požíraná červami, ktoré nikdy nespia. Pohnutá súcitom som vystrel ruku k matke, aby som ju mohla vytiahnuť z tohto hrozného pekla. No ako náhle sa plamene dotkli zľahka moje ruky, pocítila som veľkú bolesť a začala som plakať so vzlikaním. Svojím plačom som prebudila všetkých v dome. Vstali, zapali lampy a bežali k mojej posteli. Neprestane sa pýtali, prečo som tak kričala zo spánku. A tak, keď som sa trochu prebrala, rozpovedala som im všetko, čo som videla vo svojej vízii. Od toho dňa som sa rozhodla žiť tak, ako žil môj otec. Modlím sa, aby Boh ma uznal za hodnú úspechu, aby som mohla znovu uvidieť otca a žiť s ním. Pretože z Božej milosti som na vlastné oči uvidela slávu a česť, ktorá očakáva tých, ktorí sa pripravili dobrým a čnostným životom a na druhej strane hrozný trest a peklo, ktoré očakáva tých, ktorí premrhali svoj život v potešeniach a vášniach. Tak to končí tento príbeh a je možno, že udivujúce, s akou ľahkosťou sa to dievča prikláňalo k nasledovaniu príkladu života, ktorý dala jej matka. Aj keď v tom jej živote, v živote jej matky, tam nemohla vidieť žiadnu čnosť, videla, že tá matka nemá ani úctu k svojmu manželovi, že ho podvádza a spôsobuje mu neustále zahambovanie, dokonca celý dom premenila dom hriechu. Napriek všetkým tým nemorálnostiam, ktoré dcera musela vidieť predsa, sa začala k tomuto prikláňať. Dokonca ani príklad čnostného života jej otca nemal silu ju presvedčiť, že takýto život je oveľa krajší a vhodnejší. Ja chcem toto poukázať len kvôli tomu, aby sme si uvedomili, že akú silu majú hriešne vášne. Akú silu majú hriešne vášne, ako dokážu spútať človeka a dokonca ako dokážu okúzliť tých, ktorí sa na tie púta iných pozerajú. Že skôr sa dáme viesť príkladom, mnohokrát príkladom tých ľudí zo sveta, ktorých mnohokrát nemorálnosť je priam zjavná, než príklad nejakého svätého, ktorý dosiahol veľkú svätosť, ale proste bol to za cenu určitej asketickej námahy. Musíme byť si k sebe taký trošku úprimný a musíme si priznať, mať na pamäti, že nie sme imunní voči príťažlivosti, ktorú predstavujú vášne. A nemusíme to robiť len na základe tohto príbehu, ale keď sa pozrieme do svojej minulosti a si pripomenieme situácie, kedy sme robili podobné rozhodnutie, čo urobiť. A mali sme pred sebou dve možnosti, jednu čnostnú a šľachetnú a bohomilú a druhú, ktorá bola pravým opakom tej prvej. Napriek tomu sme urobili to druhé, pretože nám to sľubovalo akési potešenie. Preto je dobre zbudiť si takú
v sebe takú bázeň, ktorá vyplýva z poznania sily vášni, hriešných vášni, sily zlých návykov, sily nejakých našich naklonností alebo sily spôsobu, akým pozeráme na svet a na život vo svete a na náš duchovný život. Ale to ešte, tá báze nie je ešte všetko. Je skutočne dôležité nejakým spôsobom aktívne vyhľadávať a používať tie prostriedky asketického života, ktoré nám ponúka tradícia cirkvi, aby sme boli schopní vzdorovať takému prepuknutiu a splanutiu tých hriešných vášní. A myslím si, že i táto vízia, ktorú to dievča dostalo v čase, keď sa rozhodovala, je bolo darom Božej prozreteľnosti. A toto nie je ojedinelá vízia alebo ojedinelý prípad, s ktorým sa stretávame v životoch svätých. Nájdeme ich veľmi veľa. A vidíme, že tieto vízie boli pre tých ľudí takým, že prišli ako taký dar Božej lásky v momente, kedy sa rozhodovali o charaktere celého svojho budúceho života. A znovu, nebol to len pre ňu. To, že sa tento príbeh zachoval, to, že bol zaznamenaný, tak je to i tiež dielo Božej prozreteľnosti, ktorá chce aj nám dať upozornenie, alebo chce sa aj nás nejak dotknúť a pomôcť nám v čase, keď robíme vážne rozhodnutia. A niekedy nemusí byť ani vážne rozhodnutie. Niekedy, lebo záleží aj na tých maličkostiach, ktoré robíme, pretože mnohokrát práve tie, mnohokrát sa dokážeme ubrániť nejakým veľkým chybám pri rozhodovaní, ale mnohokrát nevenujem pozornosť tým maličkostiam, ktoré nenápadne, ale predsa len môžu nasmerovať náš život na veľmi nesprávnu cestu. A tu je ešte jeden taký impuls pre nás, ktorý vychádza z tohto príbehu, aspoň keď som o ňom uvažoval, tak myslím, že ma to tak nejak oslovilo. A je to, ten impuls by nás mal viesť k, alebo nás nabáda žiť, pokúšať sa žiť evanjelium v plnosti. Vlastne nemôžeme žiť evanjelium na poli, tak ako keby jednou, že byť jednou nohou v nebi a druhou nohou v tomto svete. Máme sa držať s takou dôverou a až s takou detskou dôverou, by som povedal, Božej vôli, ktorá, a veriť, že on pred nami odkrýva tú správnu cestu, aj keď vo vnútri máme to nutkanie spoľahnúť sa na istoty tohto sveta, alebo sa prikloniť k potešeniam, ktoré sú okamžite nám dostupné skrze tento svet. Toľko k tomuto s Garantinko na ten taký dlhý príbeh, ale musím sa priznať, že keď som sa pripravoval, tak veľmi dlhý čas som strávil nad týmto príbehom, pretože
čím viac človek o ňom rozmýšľal alebo uvažoval, tak tým viacej tam nachádzal mnohé podnety a inšpirácie a aj napomenutia pre život. Ďalšia časť tejto hypotézy je od svätého Gregora Dialogosa, ale je to taká dlhšia časť a už máme len pár minút, tak ja už sa jej nebudem ju začínať dnes, už len zostáva len pár minút. Chcel by som ich využiť na to, že som na takú jednu otázku odpovedal, že ktorá prišla cez e-mail, že by bolo vhodné mať tieto príbehy nejak dostupné, tak prišlo tak, vám to vždy tak nejak riadil, pretože práve v tých posledných dňoch sme s bratom nejak finišovali nad tými zápiskami a prekladmi Evergetinos a budú publikované čoskoro. Myslím, že sa to podarilo všetko vyriešiť, všetky tie problémy, ťažkosti, ktoré boli s tým spojené. Takže budú, tá prvá časť Evergetinos bude nejaká dostupná pro mene veľmi, veľmi rýchlo. A ja verím, že bol to dobré rozhodnutie ísť touto cestou a spublikovať, pretože sám vidím, že keď sa človek k tomu vracia, tak znovu a znovu je to dáva určité vnútorné také pozbudenie. Druhá vec je, ktorou chcem sa povedať, že Evergetinos je také neznáme dielo, predsa len jedno tisícročie nás delí od jeho vzniku. A je menej známe než Filokalia, ale každým novým príbehom alebo učením svätých, ktoré ponúka, začína mať taký dojem, že doslova prevýšuje dokonca aj veľkosť Filokalie. Takže som rád, že sme sa do toho nejak spustili a som rád, že brat si nezareagoval, že ste sa pridali k tomuto uvažovaniu týmto dielom. Myslím, že toto tak všetko z mojej strany, ak chce ešte niekto niečo rozpýtať alebo na margo tohto, o čom sme uvažovali. Dobre. Tak príjmite požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech je na vás. Požehnanie Pánovo, nech na vás jeho milosť, lásku, teraz je vždycky i na veky vekov. Amen. Všetci svätí, proste Boha za nás hriešných. Amen.